durný šašo, jméno moje Kašparko Parlášek je. Jsem durný šašo naší srdcové královny vašim službám. Už víte, kdo jsem, co jsem, ale já vás vůbec nepoznám. Vás jsem v zázračném lese ještě vůbec nestretel. A keďže jste tu poprvý raz, dovolte, aby jsem vám rozpovídal jeden z příběhů, který se tu stal. V srdci srdcového královstva naší srdcové královny Orčuly první. Bylo za 7 horama a za 7 dolama, kde sa voda sypala, tak tam byla jedna velikánská barina. Na jednej strane bariny krásne srdéčka rostú a na druhej nekonečné rúšky sa táhnu. Dočkajte, ale nač vám to vlastne vypráviam, keď ja vás do toho príbehu môžem zebrať. Zaklínadlo povím. Rozprávko milá, rozprávko krásná, ze sebou nás všetkých ber a ukáž nám, jak to bylo. To já, Kašparko Parlášek, na tebia volám. To má taký malý háček.
Všetci vojáci majú zheravé čižmy. Cože? To treba nadušiť do nové. Půjdeš okamžitě za všetkýma ševcama v celém království a dáš ušit čižmy pro všetkých vojáků. Rozumie vás? Ináč ti dám hlavu zetnu. Aj im. Jak rozkážete jej milosť srdcová královna, ale máme tu už enem jedného ševca v celém království. Nakoľko ostatní ste dali usnúť hlavy. Trdmakovi nic z nich neměli duté hlavy. Hej ten ševc. Tady, len po ceste na domeček. Porad k nemu utekám a vybavím to. Daj, nech ušije. Stoj. Nech ušije pro všetkých mojich vojáků čižmy. Keď ich neušije, hlavu mu dám otnúť. Odkáž mu to, rozumí vás? Áno. A já si půjdem tady klofnout na divánek. A dám si něco pod zubeček, také cukrové srdéčko. Máš hotilár, vojaka si? Už odeš vás? Čuli ste to? Vojnu sú pána Beka a hneď také, co si na začiatku tejto rozprávky. Musíme to zastaviť, vojna nesmí byť. Ale kam provadu treba utekať? Skúsme sa popýtať ševca Habara. To je najlepší a múdry majster. Dobré boty vyrábia, v lejce chladza, v zimne hrejú, možno niekoho pozná, alebo něco začul? Kdo alebo co? Jak tu vojnu môže zastaviť? Poďme na to! A nado mnou ani mráčik, přijem do čižiem, všetko, co len chcem, je pekelným šťastím, v správnom mieste stáť, v tom bol háčik. Zvládnuť múdro má kráľ. Čím bol by svet? Zákazy, zákon, príkazy, to nie je med. Kde múdro zvládne, úsmev vám to nepokazí, tvoje kráľovstvá to netajia, sú do raja. Je veľkým šťastím, keď sa láske v pekle darí, to múdro čerta potrestá, je nevesta. Je to pre čerta jasné, že o krátky čas bude jedným z nás. Byť kráľom je ťažké, ťažšie kráľovnou, bez srdci prúškou, bude zábavou.
ale pekný deň. Čižmak čižmne a je to hotové. Terko moja, jak na tebia kukám, tuší medzi týma hríbama, co sme mili včera na večeru, musá byť jedna mračinka. Od rána sa nezasmieš a iba sa mračíš. Aj tá piesnička ti dneska je kulhá nejak na jednu notu. Zívča moje, nejsi ty nejak nemocná? No, ufám, sa budem musieť dopýtať pro istotu tecinky Jozulovej, či nemajú a tú tvoju smutničkovú náladu volejaké korení. Ale ne, to sa vám dá to iba stáť. Uvidíte, za chvíľu bude všetko v porádečku. Snáď si nemyslíte, že kvôli mne sem tecinka Jozulovi hned polecá na metle. Tam majú inačí starosti. Však náhodu sa u nich v domku, to sem čúva, zastavila samá generálka Srdcovej kráľovny a že musel pro celé jej vojsko navariť plný kotel skorocelovej masy. A tak tecinka Jozulových od rána do večera lietajú po lesi na tej metle a zbírajú skorocel. Ale to víš, že sem do leca majú tady boty. Nedávno sa u mňa zastavili, abych im ich trochu opravil. A zrovna dneskaj si majú pro ne dojít. Tá sa budúci vid. A co to čula? Skorocelovú mast. Tak to je velice zlé, protože tá mast sa gábri na barziaké rany a je dobrá aj na všelijaké bolesti. A kedy potrebujú srdcoví vojaci toľko, znamená to, že tých rán a bolestí bude asi velice moc. Tak nechcete povedať, že sa chystá? Terko moja zlatá, vypadá to, že bude vojna. A to je furt moc zlé. Tu ubudne piesniček a pribudne plaču. Ubudne koláču a pribudne hladu. Tak proti tému musíme niečo spraviť. To víš, dva, nic nezmôžeme. Hej, šéf! Si doma? Tady sama sem. Ja, najvyšší generálka Štekla, našeho majestrátu Srdcovej kráľovny. A vítam vás, pani generálová. A co si budu ráčiť od obyčajného ševca? Však, co by sem enem také mohol od ševca sem? Však boty, ne? A porádné vojenské čižmy. Také čižmy, ktorých vojak kedy kam šlapne, tak tam 7 rokov tráva neporoste. A pro každého vojáka porád 2 páre. A je to tady, tak predsa je to pravda. A čo je tady? A co je pravda? Hned mi to povedz ty osobo. Aby to náhodou nebylo nejaké vojenské tajemstvo. Ale jaké tajemstvo pána Beka? Než ste došli, tak táto mi vyprávali, že tecinka Jozulovi si majú dojít pro boty, ale táto ty boty pro nich ešte nemajú hotové. To je teda robota, keď to tecinka Jozulových už sú na ceste k nám. Pred chvíľou sa mi spýtala pod dubem. Tak, a nejak friško sa ponáhľali. Tak nevím. Tak to sama vidíte, ani se nestačím ohlédnout a v rici poškrábat a vy mě tady zdržujete a já jsem čile kvůli vám nestihel dorobit ty boty. Je toto možné? Tak to sa šéfcovi Habarovi ešte niekedy nestalo? No, však sa nepohonzite. Dokopy nic sa takého nestalo. Teďka chvíľu počkajú a vy si s tým pohnete. Šmik. No a potom vyrídzime zase ty moje čižmy. A ja si tady odskočím za pultek, no. Jaj, ale jsem zadýchaná. Kam se men tu metru dala? Majstre Habare, jste doma? A tecinko Jozulo, poďte dále, už vás čekáme. Dajte, pomôžem vám s tú nošu. Co tam máte? Co? Drep slepačí.
Tecinko, čujte mňa. Naša Terka má nejaké vrtochy, nejaká mrzutica sa jí chce chyciť. Snáď sa nám dzívčátko niekde nenakazilo. Dobrý, Tecinko. Dobrý, dzívčátko. Teci, čujte mňa. Keď už tak létate, teda chodíte po tých lesoch a lúkach, nevideli ste tam niekde mojeho černého kocúrka? Fúr sa mi niekde stráca, ja keby sa pod zem prepadel. Ináč by sa mi za ušama nechal škrábať. Nevidela, Terko moja, nevidela. Ale keď mňa tak pekne prosíš, budem sa po ňem kúkať, keď budem leceť. Teci, nejste smiadná? Ale dala bych si baraj lipového odvaru. Hneď vám donesem. No, a že či sem bozorka? No možno aj áno, možno aj ne. Možno sa ten jej kocúrek zaúbil až po uši, veď láska není enem pro ľudí. Šefče, to mi ešte dlho necháš čakať za tým plotem. Musím sa ponáhľať. Už to mám hotové, Teci. Boty sú jak nové. Měl jsem tu ještě kůšček kože od mojeho děda. On byl též ševcem. A zrovna vám ten kůšček, Tecinko, pasoval na ty boty jak u léty. Môj dedo furt vypráviali, že je to koža z čertového kožucha. A tá robí čáry. Občas sa taká koža aj v lesi nájde. A pána Beka, ten si dá z nich ušiť boty, ten ich do smrti neroztrhá. A tá čertová koža vyrobiť ešte inačí zázraky a čáry máry. To by ste kúkali. Vy máte, majstre, zlaté ručičky. Tí mi ale pasujú. Tých pôjdem ja do Francúzska fotbal hrať. A konc mi sezá. A jaké sú pohodlné, človek si v nich ani nohy necíti. Od minúty by v nich mohla utekať na konec sveta a zas naspátky. Že by ste měl z tú čertovú kožu pravdu. Co sem vám dužna. To je ten čajíček. Dajte pokoj, Teci, to máte za pahnosť čaju, čo tady k terce nasypete proti tomu jejímu mračení a srdce bolu. Ale pravda, že jí dám a velice ráda. A ešte jí pridám aj koreň badiánu, aby sa jí ten kocúrek netrajlákal po sviece a držal pri domku. Tak teda s pánem Bohem a dzekujem. S pánem Bohem, Teci, dajte, pomôžem vám s tú nošu, nože Terko. Páne Bohem, Teci! To ideš o hlavu, keď sa toto dozví srdcová kráľovná. Však ty dobre víš, co sa stalo ostatným ševcom v kráľovstve. Taký pokoj doma máš a dáš ho nejakej babizni posoráckej, enem tak mirnix irnix. Poradu tykam na zámek a všetko povím. Jeberti, co to vypráviaš? Čeho sem zatajil? Tak co sa tak sprosto pýtáš? Zatajil, že máš doma ten kúšček čertovej kože. My to tak skúrej, my sme toho špiňona určite chycili. Jaj, taký poklad, to je enem pro kráľovnú. Však dočkaj, môžeš sa tešiť, teda neteš sa. Jej, co sa tak ponáhala generálka? Nejaký pod nohama horalo. Táto kocúrek sa nám domu vrátil. Volala sem ho na mléčko, ale on sa enem napil, obrátil a už byl zase v tom lesi. Táto hned sem tady. Idem sa kúknúť, kam to utekal, aby sa mu niečo nestalo. Utekaj ty na bláznivý, co? Ty treštidlo jedno, snáď sa nezalúbil od toho kocúrka a večer nech si doma. Terka, to je ale dobré dívča. Dcéra
úctivého ševca veru. Kocúrka do lesa zázračného leda nešla, místo toho tam viernu lásku našla. Kocúrku, kde si? Jej, decinko Jozolo. Jej, Terko. Tá sem vás stretla. No, vidíš. A co, našla si toho kocúrka? Ne, nenašla. No, tak dočkaj. Nemôžem dopustiť, aby si byla furt taká smutná, keď ho nemôžeš najíť. Pukneme sa porádne, kde sa zamotal ten nezbedník a tuto neso mám špeciálny na čaške prípad. Fíha, deci, a co to máte? To je trecí oko. Je to zázračná kryštálová gula. Tá nám poví, kde to je a co robí. No, puknime sa. Habraka, dabraka, pravenci idú sem a tam, ale co to trepem? Jaj, to mám šušeň ustrúhlivaný. Habraka, dabraka, no, už chytám signál. Hen tam je ten tvůj kocúrek, pri velikém dubie a zas pri troch skalách, okolo húštiny. Jeber ti, ten uteká s vietrem opretek. Ale už sa zastavil, tak tam ho budeš hľadať. No, nejaké pokazené to mám. Ufám, zamascený obraz. No, co to vidím? Cukr za 30 centů na hradním rynku? Ha, to musím utekať. Tak s pánem Bohem, dívča moje. Jaj, ale zapomňal som ti povedať múdrosť. Milovať znamená hľadať šťastie toho druhého. Vaše veličenstvo! Jaká drzost! Čo zas chceš? Tak to mňa vyrušiť. Počteš mi sú ušité? Vojsko nastúpené? Aha, vojna môže začať? Do boja! To áno, teda ne. To z jazyk hutu a piliny ti z tvojej sprostej hlavy vyfúkalo. Co tu trpeš? Raz áno, raz ne? Áno, Tak. boty sa už šijú. No konečne. Ešte niečo dôležitého som zistila. Vojna je už vyhráta. Ja som sa dnes dosvedčila, že môžeme mieť. Co mi prskáš do ucha? Čeho? Jak to? Jak to, že ja som nic nevedela o tej tajnej zbrani? To je zrada. Ja dám všetkým hlavy poucínať. To snad není pravda. No, taká sem je doba. Dáme si kartovú partičku. Rozdaj karty! Stráže, nástup. Rozdať karty. Srdcový horník! Mením na srdca! Zetnúci ševca si dovolím ponechať radšej až po vojne. Ináč nám nebude mieť do uši tyčižby pro vojáku. Posluchaj. Povedz mi niečo o tej čertovej koži. Co to vôbec je? Šef spovídal, že je zázračná. Čižmy z takej kože biehajú sami a netlačá. Srdcová osma. A ten
tlača. Vaše veličenstvo, armáda v takých čižmách bude utekať tak friško, že sa za nima bude porád prášiť, no? Srdcový horník! A táhaj si hned 3 karty! To snad není pravda. Jak to, že ja som nic nevedela o tej čertovej koži? Ale ja vás nešidzím, naozaj je to pravda. Aj tecina Jozua a Bosora povedali, že to je pravda a robí aj inačí čáry. Srdcový dolník to zastaví. Oni nosá také čižmy, co im šéf z Habar šijú do nich kúštek tej čertovej kože. Ha, keď si ich obuli, porád nich skákali a biehali jak na fotbali. Tu starú Bosoru mi sem dovedeš. Vyzuješ z tých čižem, lebo ja budem nosiť také boty. Ale keby sme tak dali z tej kože spraviť buben, aký, co udáva porádny rytmus, ktorý keď búcha, každému okolo porád strach naháňa. Buben. Remíza. Čeho? Ja ti dám remíza. Nauč sa to hrať. Jediné, kto tady vyhráva vždycky, sem tu ja a ja. Šašo, lehni na kopu. Zbaliť karty. A kde máte tú kožu? Nemáme ju, ale už som ju rozkazoval hľadať. Nájdeme ju. Tak ty ju nemáš, co? Ha! A keď ju nenajdeš, co spravíš? Ha? Ne. Ha! Tak ja ti poviem, co spravíš. Sama pôjdeš na čele mojeho vojska a tvoja hlava padne jak prvá. Ha! Vojna tu však nesmí byť a v rozprávce nesmí nevinný umrieť. Rozprávko milá, rozprávko krásná, poradz, kam pro radu treba utekať? Co mi tu našuškáváš? Že jedine Lucifer snad? Ale v pekle tam oheň a síra smrdzá, ale zas kniha osudu všetko predpovídá. A ty, rozprávko, musíš veselá byť. Poďme teda do pekla samého, keď to má ty. Spokojný
počuť bolo smiech. Čertov čiž ma tlačí, len pre ľudí je hriech. Z okien pekla horí, z dobrých ľudských vecí, čerti sa radujú. Nebudeme na tom istom mieste stáť. Čertovských trikov viac sa báť. Zanesen má chuť takú sladkú, čo nám nedá nikdy zabudnúť. Stačí len pár vied, čo zmenia svet. Tak je dobre. Pána nástup! Budeme sa počítať. A to hned. A to zas proč? Pretože nám niekto chýba a to je velice vážna vec. Ale to vy nemôžete chápať. Ale však, no, vy ste obyčajní čerci a čercice a ja som pravá ruka Lucifera a kapitánka. Ale však ty sa si zapomniela zarátať. Ja? No, a ty smiela byť tá druhá. No určite. Teda to sú tí dva, co ti chýbajú? Ne? Tak potom ti konc nikto nechýba. No, nevíš rátať, nevíš. Leda, co zebral za zroha, za strž. Koľko? To si zapíšem. Nepíš si nic, ešte som to zapomínal, som to text. Srka bijam dokola, leda to zastrela, všetko mu prejde, ja to môžem... Ale už to píšem naozaj. Všetko Luciferovi pozrádzam. Leda co zdrháva. A Pucko furt brdzi. Co se stalo? No, co by sa stalo? Bude nástup, teda už je? Na kedy? Volá nás Lucifer, ty veľa sme dali na nástupy. Starosta nás do toto. Do to? No. A počkaj, a utri si to mléko na papu. To není mléko. To je smetánka. A měl jsem ji plnou mísku. No, a byla taká sladučka. No. A víš, byla taká úžasná, že... No, co včil? No. A keď som tak ležal, on mi tak naškrábal celý deň. Aj som mi zaspal na nohách. Počúvaj, ale ty ma vôbec nezavolal. Ty mi nevedel povedať, že sa tady niečo deje?
Ani ty sme nezavolal. No a ty? No nezavolalo, no co? Tak to je teda po čertovú dôstojnosť. Kvôli myšce smetánky sa len tak premeniť na kocúra. Poflakovať sa chodiť také mírnych zdírnych za terku, ha? A necháta škrapka za To je výborné. Ledá to kocúrek, to je to najlepší. Čo sa zrobíš? A ja jak ohnivý pes? Ty nedostal kocník? Zas mi to nepísí. Pozor, Lucifer! Kde je? Nemyslíte si vy lenoši, že vám dám voľno pohov a pokoj. Žiadne pohov nebude. Budú sa rozdeľovať už vaše obľúbené služby. A bude sa tu robiť a porádek tu bude teretky hneď. Protože tady v tejto pekelnej knize osudu, ktorá všetko ví, co sa stalo a co sa má stať, je napísané. Tak kúpime sa, co to tu napríklad máme? Že mochla a knofla budú nosiť do pekla hríšníku. Nediskutovať, nepapulovať a friško do roboty. Nech si na nás hora nestežujú. A nechže budete nosiť sa vy tekých a chudých hríšníku, sám na to dohlédnem. Pokračujeme. Službu u telefonu bude Uňa, Hefa a Maria. To není vůbec férové. Už je tady 300 roků a ještě jsem netelefonoval. To je tady slyšné. Šéfiku, dajte mi ten telefon. Odpal, nezdržuj. Pokračujeme. Kúrení pod kotvama majú Pufa a Capa. No a službu v kuchyni bude mieť Masigula. A co je napísané? Co je napísané, to aj platí. Ja budem variť a vy budete všetci jesť. Víte, co sa v pekle vyprávia? Co sa v pekle navarí, to sa aj v pekle zjí. Však nakonec to bude jesť aj sám Lucifer. Že áno? Samozrejme, ale zrovna dneska musím niekam odleceť. Mám velice dôležité rokovanie, takže oběd si dám niekde po ceste. Ale tady sa bude robiť a porádek tu bude. A to do toho a hned. Protože tu je ešte napísané v pekelnej knize osudu, že v pekle bude už čoskoro veľká sláva. Sláva! Hurá! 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 Ene sa z toho nebo toto? Nebo ale tak to bude jenom nějaká štátná návštěva a my budeme mít z toho jenom hodně roboty. Hledám, co nás strne a zás budeme já robit. To by tak vypádalo. Tak na to sa ja ešte kuknem. Já jsem to nepovídal. Pucko, noze! Kuknem sa do knihy osudu a co tam bude ešte napísané. Čert ledaco bude mieť dneska velice veľkú úlohu. Bude mieť službu splnených
želaní. Tak, a tiež sa nie k niečemu, aby si bol Perko k niečemu. A do roboty vymršený, pastor na vieda, tedy tetky, ne? Bude to bylo. Tak ako sa bude človek makať, až sa vám bude z ocasu paliť. Víš, co taká služba spojených želání obnáša? Tak napríklad, keď vecina dajú preci koláč a kvákajú bez súsedu pri pôce, samozrejme, že pečú a púky pri horách, tak co povedá vecina jak prvé? Že dojci teda jak druhé, čert to seber. Tak, to je to želaní, ktoré v pekle čujú. A ten čert, ktorý má tú službu, musí leskať na zem, zebrať tí koláče, dať si ma do pekla. A to, že sú prihorané, to im vôbec nevadí. Liberty, to je ale špatná kytara. Čert za tým zebral. Hľubenci! Už idem! To sú prdy. To je ale v počasí, tuším, budú čerti ženiť. Tak či ste to čuli? A je to tady. Bude svadba. Ledaco bude sa ženiť. Ja to gratulujem, žení. Ja? A proč? Ja som ešte mladý, oca sa zišiel trhel. A ja vôbec nevím. Ja vôbec nevím, či mňa tá terka bude chcieť za muža. Vôbec za sa určite ne. Máš službu, ne? A co to furt o nejaké terce tady trepeš? Co ťa to napadlo? Kto to jak živ čuva videl, aby si čert zebral za ženu nejak obyčajné dzívča? Vaša jasnosť, hen ten čert ledaco? Kuš! Nemám co. Každú chvíľu bez povolenia opúšťa peklo a premení sa na zemi na černého kocúra a obšmítá sa okolo nohy nejakej tej terky a súpe od ní smetánku. A ja sa potom nemôžem dopočítať radu. Víte, jak to je? Tak s tým bude konec! Na kolena! Žiadne mazlenie a cucanie už nebude. Kúknem sa ja do knihy, co tam je ešte napísané. Máme to otevriť. Strana 42. Mám to nejaké popletené. Však toľko zákonu, Kriste, pane, ani v parlamente toľko nemajú. To bude tá koalícia. To sú pekelné zákony. Koho si čert ledaco zebere za svoju ženu? Kto by to povedal, ledaco. Všetci dobre poslúchajte. Tady v pekelnej knize osudu je napísané, že čert ledaco si zebere za svoju ženu čerticu Masigulu. Nastafili a je rozhodnuté. Toto ne. Ja ťa nechcem. Nechcem ani ja. Ukludnite sa. Chuďačku. Toto mi nerobte.
Co si nešťastná? Hostina, nacpeme si druha, tlačenku si dáme, jelitka, Co mě tu tučeš? Už ťa vidím, jak žereš ty jelita z pesného chleba. Fuj! A dáme si potom tu pečenú husičku. A to Káňu, čak to bude téžké, bereš se. Ne, já jsem chcel Ty zbej Já jsem Než sa ty vykoktáš, tak teda teď si na Jozlova na pare nebudu. Ty už sa vykokci konečne. Já jsem chcel povídat, že či to každému tu husu. Všetkým? A ty co reveš? Ja toho čerta ledať sa nechcem. Ja sa nechcem. To je ešte taký mladý chlapec. On by si radšej zaslúžil nejaké mladé dívča. A ja bych si klofla nejakého skúseného a bohatého čerta. Ono je to mladé ledaco. Uvažujem prosté, nepovídom hlavu. Zás môžem ísť do roboty, iba ja. Jedna velikánska paráda. Dáme si koláče, zákusky, neviesta bude krásna, ženich ešte krajší. Keď potrebujem najít tú bosoru Jozulu. Toto je konc, jaké by mi čert kož na hlavu dal. Aha! Však odtahu se tu, jeden dose, abych ja ti želania aj splnil. Ja ani nevidím! Chož, odkiaľ sa tu ten kož zebral? To je asi ten Jozulín kož, dorvi si aj s ním. Musí tu potom niekde byť. Jazulko, tecinka Jazulko, Ty to nejsi? Alebo ty? Ukáž sa! smutno. Keby mi ho tak niekto našiel, dám mu trebárs aj... Psst! Nepoviec to! Co? Co to bylo? A kto to byl? Joj, to jsem sa ťa lakla. Skoro jsem si cvrkla. Jejda, naozaj čert.
Tak tebia sem u nás v Srdcovém kráľovstve už dlho nevidela. Aj sme trochu nastrašili a to máme, prosím pekne, za domkem v rybníku vodníka a na ľudste pod horu nám tancujú víly. To všetko? Však ale ty víš, že keď ti niekto nájde toho tvojho kocúrka, no, že mu dáš za odmenu, no však víš to... Co? Co jako? No jak co? No však dušu! Dušu? No. No iba tak dušu skola, ty trúbelo. Za kocúrka by si dala tak 10 pusínek, ale že pusu? 10? Určite 10? No, môžeš mi ich rovno dať. No jasne, co? Najskôr, kde je kocúrek? No, než dojdeš domov, tak tam nájdeš ležať medzi muškatama. No, bude tam ležať, bude tam čekať na tebia, na smetánku a môžeš mu dať aj pusinku na nosík. To má teda rád. Počúvaj, chupáču, No. že ty ma špehuješ a kukáša, co? Ne. A vôbec, kde si sa tu zebral a čo tu vlastne robíš u nás v rozprávce? Počkaj. To je nejak moc otázek naraz, áno? Ako skúsme to tak akože pomalší. Co si to chcela vôbec na začiatku? Kde si sa tu zebral? Co tu vlastne robíš? Jak no však? Od tej chvíli niekedy sem tam, potom hen tam, či sem tu? No. A to máme rečíka, nič dobré. Keby si tak vedela, čo mi chcú urobiť. Chcú mňa odmeniť černicu mastigulu! Ja ju vôbec nemám rád. Ja som tak nešťastný, čer. Môj si to požiť. Ne. No, to by rád. Ja som nešťastný, tragicky nešťastný. A co vlastne robíš? No, nič. No. Čekám, než ma zavolajú do služby. Chudáčku. Mám pohotovosť. A dajú ti aj najesť? No, niekedy. Míšku mlieka maximálne. Tak to si na tém, jak náš černý kocúrek. No. Tak to sem. Černý. Že černý. Nechceš koláček? No. Ale víš čo, zeberem si ho, ale musím si ho tuto dať, lebo už ma volajú do služby. Už sem niečo začnú, víš? No. Tak ja som Terka Havarová, ševcová dcéra. A ja som... Čert, ledaco! Utekaj, domov. Kocúrek chce tam bude čekať už doma. Tam, medzi muškátama. A nezapomeň, tých 10 pusínek. Tu. Pána Beka, to byl čert, jak malovaný. A vypadal konc milo. Žádné bububu ani ble. Keby tak nemiel ten čertovský ocas a rohy, tak by z neho byl konc pekný chlapec. No co na to povíte? A keď mňa nešidziu o ten kocúrkovi, tak musím sa hned utekať kuknúť domu. Stát! Zastaviť stát! Toto piju! A co to piju za červené stvorení? Ušky to nemělo! Špíňovna si teda ne! Kde si? Vylez! Kam vyšel? A odkud došel? Nemám čas to vyšetrovat, musím najít tu kosoru Jozulu! Jozulko! Decinka Jozulko! Tak dorysiaš tu babu! Kde tak môže byť? Hrom ma by do Petržove uhodil! Poví mi tu niekto, kde tú babu mám hledať? To aby snad kvôli tému čert vylecel z Koževe.
že vraj černá. Čertová koža. No, je to moja služba, ja to musím splniť. Co s ňou spravím? No tu ju dám asi po tento pníček. Tam ju nemusel nikto najiť. Ale teren tetky hneď! Bože, keď ťa chytím, ja ti to zrátam aj s úrokama. No, keď budem odsedať, uzima budú vysoké. Ale ja musím terce splniť to želanie. Ale jak to čo urobím? Ja nemám ani kožu, to som celý holý. No, ja tam nejdem. Ne, musím tam ísť. Ale čak mňa metu vyžene takto. No nic, ja to musím splniť, ja idem tam. Ale kde ťa skoro chce uhledať mám? Jaj, no tady si mi. Ale tady mám aj dubáček. Šup s ním do košíčka. Tebia tu, môj milý, nenechám. Ale tam koľko dubáků je a henten je plesnivý. Ale vidím tu aj muchotrávky. Dobre jedovaté a hentam sú moje drahé púpátka. Ale váščil netreba, až inokedy. Ale de ten môj skorocev je ešte za hrst a budem hotová. A potom navarím masy za plný kotev. Ale tady mám aj skorocevový odvar. Ten, keď mi do prňáku uderí, tak vím ho v lesi hledat má. Ale hentan, co to je? Ponožky tak nesmrdzá. No to snad ne. To je nejaké divné. To je tá čertová koža. Smrzí to síru. No fíha, taká vzácnosť. No tebia tu nenechám, aby mi ťa bravenci a myši nerozkúsali. Šéf Cábar bude vědět, co s tebou robiť.
Tady chceš jeden rohatý čertovský pas nechte. Terko, podaj mi ty vidly. Jeberti. A co to máš na sebě? Však to je moja býva svátečná košela. Jezor ti dušu kremenu. Pakuješ se porád do pekla, odkud vylézeus. Nečus, a to hned, a pak les. Terko, nažeď mi ho sem z tu metlu a já mu ji hned stáhnem. Jeberti, kam zmizel z rohatý? Táto, tady. Milosť, šefče Habare. Ja vím, že je ta košela vaša, však ja vám ju vrácim. Ja sem pod ňu konc holý. A ju vyberem v potoku, v pervole, v čem chcete. Ale nechajte mi ju včil, však sem pod ňu konc holý. Ja sem čert, ledaco. Ja som strašne nešťastný, čert, ledaco. Tracím sa svoju kožku. A co to môže byť čert bez kože? A jak politik bez choptice? A ja v Čulevi, co mám robiť? Do pekla sa nesmím vráciť. Tam ja súžením. A tá, co mňa má ráda, tu na mňa vytahuje. Je to pravda? Co to tu vyprávaš? No, jasne. Pravda pravdúca. Všetko šetičko. A jak to chceš dokázať? No jak? Jednoducho. Eurofondy a... Začneme. Takto. A co sme měli vidět? No však nic, však Eurofond. No, však to sme videli. Ale víš, keby som to spravil predtým, tak bych tady plusel, tak opatrne, by sa tady zadýmilo, zasmrdzela by síra, fuj. Bohe by byť ze mňa taký aj kocúrek. Ale včil mi to nejde, vôbec, nic. Majstre, víte, co se dneska našla v lesí, keby ste to enem vězeli. Tecinko, však dýchajte, nemáte hrču na hlavě. Ukažte. To, co se stalo? Dres baraní, do stromu jsem vrazila, enem to tak se mnou hrklo. Skoro jsem se potopil. Nohy jsem otrčila do hora a do krížka mě to rezlo. Ani jsem nevěděla, či mám plakat, alebo sa smít. Enem hvězdičky jsem rátala a metla ostala zarazená v stromě. No, ale to, co jsem našla, čertovú kožu. Friško, to nekam schovajte, lebo privoláte nešťastí. Zrovna po tento kožuchu vyhlásila včeraj srdcová kráľovna pátraní a od rána sa tu motajú srdcoví vojáci, jak motovidla. To je jasné, to generálová sa nesmí dozviezať. Ale co s tým budeme? Majstre, kebych mohol poradiť, však vy máte na húri usušenú kožu z koze. A keby sme to tej generálke podstrčili, mohlo by to byť. Teda, ledaco, to je nápad, kam ty schodzil do školy. Hen tam vedľa. No, ledaco sa pri tebe naučím. Veru, Tecinko, utekáme na húru a porád na zámek srdcovej kráľovnej. No toto, ledaco, ty moja hlavenko kudrnatá múdra. Ja bych jednu, víš? Tam ja sladká sladička. Čaj, to mi môžeš dať. No a včil je ten správny čas vám rozpovídať, jak to všetko dopadlo.
šéfca Habar z Tecinu Jozu leceli porad na zámek z tú kozí kožu. A to ste mieli vidieť. Taká sláva to býva. Nikto nic nespoznal, že to bylo vôbec z kozy. A tak kráľovna rozkázala, aby z tej kože spravili bubeň. A z tých kúšku, aby každému vojákovi všili do tej čižmy, aby byl porádny voják. A keď to bylo všetko hotové, a tí vojáci do čiže obutí a armáda nastúpená, vtedy tá srdcová kráľovna zrevala: do boja! No to bylo hukotu strašné nieco. A ten bubeník, jak začal búchať do toho bubňa, vojáci namiesto pochodovania začali poskakovať jak koze. A to bylo niečo. To sa srdcovej kráľovne vôbec nelúbilo. Tá od jedu zčervenela jak srdco a nakázala, aby bubeník treskal do toho bubňa hromovú paličku. A vtedy sa to stalo. Namísto hromu ten bubeň len prdel, aj bobky leceli a zamečal. No to bylo smíchu. Všetci sa išli utrhnúť, až bruchá si chytali. A kráľovná nekám z tú generálku sa od hanby išli prepadnúť. Ešte sa vyprávia, že volade po tej lesi biehajú a tú čertovú kožu hledajú. Hledaj a porádne! Musí to tady niekde byť! Takú hambu mi spravili, cháchomeci jedni! Však nech sa sem vráca, nech sa tady ukážu! Všetky nám hlavy utnúť! Taký vrch chce ze mňa spraviť! Samotnej, srdcové, kráľovny! Poslušne hlásím. Hledaj! Nevidím a nenachádzam. Nikto tu není, vpred! Ale že vraj, týmto tu furt čert obchádza okolo domku. Čert bez kože a kožucha. A čert to je, to ja poznám. On má, no co má? No rohy! Poznáš, nic nepoznáš. Ty si nespoznala ani tú kožu z kozy, ty trubo pastírova, ty si úplne k ničemu. Je jasnosť, pozor, kde sem? To? Čert? Ne, že z Habar. Ale vyzírá jak čert, no je bez rohů. No, hlavne nasledovný. Pojďte, vy sa mu ukážete, on sa zlakne, tu máme koš, ja mu hodím na hlavu a tak ho chytíme a do hradu zavlečeme na mučení, aby nám povedal, kde je tá čertová koža. To si co povedal za sprostosť, že sa mňa zlakne. Co se voláka? Ochechula jak hen Brumhilda z Brúškovaného kráľovstva? No áno, teda ne, no? ale už som nejaká pomotaná. Choďte sem, ja sa tady učupím a vyskočte na neho. Jo? Bubu? Stoj ty čert podaný. Ja som sa tu jako nezjavil. A ty musíš klaknúť prede mnou. Rozumiel? A račte dále, její majestát, aj keď bez pozvania a z nevôľu. A cože ste mi dali takú dlhú cestu, teče nekomu do čižem. Nech si ty drzosti, ty pažnechte jeden. Tak to bude niekomu do smíchu. Hovnico! Co je to tady za krik? Generálka. A juj, sama kráľovná Oršula. Tak vy ste chceli mojeho poctivého tatu do hradu odvleciť.
kráša vášho. Tak je, Terko, dobre vypráviaš. 2 ohavy, na hluci, hlad a nešťastí stáhnu. A vojny chcú furt vyvolávať. Ne. Fuj, jaký si klumpat. Čerda by vás vzal. Zachráňte nás! Tady sem, majstre Havare, ja došiel sem splniť vašu požiadavku. A konečne sa včil môžem vráciť do pekla. Aj bez kože, s takýmato 2 ochechulama, jak sú títo 2. Rozlúčte sa s nimi a idete sa mnou. To je nieco, pán bu zaplac, a je po vojne. No toto? Frnk a fuč. A už je zas preč. Aj sa mi vráci, tak ja mu tady mléčko a smetánku nalévam, pusinky mu dávam a on nerozlúči sa a odejde. A to som si myslela, že som sa mu za srdečko drábkem zachytila, ale on nic. Ale ja to tak nenechám. Ja si tú cestu do pekla za ním nájdem. Ene musím nájsť Tecinku Jozulovi. Tá budú určite vedieť, kam tá cesta vede.
Tak první půjde pána nevěsta se ženichem. Poprosím do rady sa postavte, áno? Do rici, daremní ste jak čerci. No tak dajte jej ten obrus, či toto má záboj na hlavu a nech môžeme začať. Takže, za ňu pôjdu svietkové, sú to svietkové? Toto nie sú svietkové. Za ňu pôjdu svietkové a všetci ostatní hosté. A koľko tých hostů bude? No však 100. To až toľko? Jaj, však to je skoro 300. Ale... 100 nebo 100. Ja som chcel povedať 100. A takto nechodí, neviesta. Ukáž, ja chodím. To musíš ako prsa vystriť dopredu, ricisko dozadu a takto nejak. Pozor, Lucifer! To je krása. Pěkné. A svadba bude jak má být. Pucko, kde budem stát? No, vaša výsostí, tady. Ja dovedem pánu neviestu. No, však teda, no takže, oka, si tu, po pravej ruce ti musí byť, že žení, že? No a je. Ešte sa nevrátil ze služby, ale už ho čujem. Iha! Leci na paripách jak severák z lesa. Ježišmária, ale to není on! To leci Ale však to som ja! Ledaco! To si ty? Akurát som musel košku zvléciť. Ukáž nohy, si to ty? A je to ledaco. A proč si bílej košelihách? Však říkam, košku som si musel zvléciť. A takto som dopadel, no. Aspoň nieca bych nevyhoví. Vaša výsosť, ale on bez kožucha nesmí. Porušil by predpis 4580. Áno, ale ja ho nechcem. Ja ho furt Ani ja nechcem. Ani ja. Ne, ja chcem kulifaja. A ja toho bohačího chcem. Pušte! Ticho tu bude, a to hned! Naozaj. Ledaco, pristup! Máš na to nejaké zvláštne vysvetlení? Lucifere, ja sa z Maxigulu neožením. Ja ju nemám rád. Ani ja tebe. Čo to čujem? Niekto sa tu príši pekelným príkazom. A co tu robíš bez kožucha? Opusti peklo a to hned! Zastavte! No, že to dal na prvýkrát. Čert, no už je to tady. Protože ste tleskaví. Čert, ledaco, dovedel do pekla dvě hříšné duše. Samotnú, poďte sa postavte, deste, však vás nevidel. Nože. Samotnú kráľovnú srdcového kráľovstva Uršulu, či jak sa to volá? A jejího anciáša generálku. Toto on dokázal. Tak, co jsem povídal, bleskem ruším. Co si myslí? Tak teda to je rádno, muda. Čert ledaco, čiel môžeš ostať v pekle. Všetko je v najlepším porádku. Všetci si s ňou berte príklad. Za také nazelenie a pekný dárek ti a ja splním nejaké tvoje želaní. Co bys chcel? Bude sa ženiť?
Tak to bude jak tvůj svadební dar. Keď si môžem vybrať, ja by som sa chcel vrátiť na zem. No to sposa. My chceme svadbu! My chceme svadbu! My chceme svadbu! Doneste knihu osudu. Či budete čučať? Ale tady je raz napísané, že čertica Massikula si zebere čerta ledaco. Je to tady černé na bílé. Jak na bílé, však ja som černý. Ledaco. Ledaco, kukni sa sem. Tady dole v knize je to napísané. Hýbte s tým, veď. Dobre, čítaj. Čítaj. No, ja tady čítam, že Massigula sa bude vydávať a za muža si zebere čerta Gulifaja! A ty ho sem hurá! Čeho ukážte sem? Runda pána, mne sa tí stránky nejak dolepili. Aha, už tomu rozumím. Ale dočkaj, co sa tu píše o tebe. Čert ledaco, už to mám. Čert ledaco za odmienu, že on dovedel do pekla veľké hříšnice, mu peklo sám Lucifer splnil velikánske želanie. Tak jaké máš to želanie? Ja by som sa chcel vrátiť na zem terce a zebrať si ju za ženu. Ja som sa do nej zalúbil. Nech žije láska! Nech žije láska! Nech žije láska! Nech sa stane, jak si želáš. Čert ledaco, odezdaj nám rohy, ocas a tvoje kudrnáče a stan sa človekem. Tak týmto vám dávam súhlas, žite dlho a šťastne. Aby ste mieli niečo aj pro začátek od nás, tak vám nasypeme kotel plný pekelného šťastia. Ale to by nebylo. Nemáme a zle je
máte viac nebrať. Zazvonil zvonec a rozprávky je konec. To není vůbec férové. Ty konversawać, daj się nażyć, jak upadł. Co na mnie ja nigdy zapomnę. Zaśpiewaj